pozrite sa, táto svieti takto. Táto svieti takto. Táto takisto. Táto svieti. Aha, musím odpovedať najprv. Takto, že raz. Násobuje. Takto. Táto takisto. A toto je... Aha. A toto je zase... Toto je moja. No asi toto. Vidíte? Vidíte? A tu sú naše červenky. Tieto... Táto vydrží 8 hodín, táto 4, táto neviem koľko vychádza. A to sú naše červenky. A čo ste včera videli, to sú tiež naše. Toľko červeník máme.